Dneska je štvrtek. Menej trtka 20 cvičiť. Učíš! Pardon. Kotič. Má babka. Zajtra do roboty. Taký bežný štvrtek, no. Prší venku, depresíra. A drepí. Nie! Si vyďubalec. Som vyďubalec. To asi nedočáhne, mám taký pocit. Ja som neosvičíčka. No? Takzvaný Kung Fu Panda. Vítaj, Benny Mamut. No už sme tady to. Dobrý večer. Dobrý. Cerus. Cerus, to od nás oné. Ježiš, a s Donesol kým? som aj oného. Koho? Kamaráda. Jakého kamaráda? A však už tu bol, nebol? Nebol tu tento ešte. Nebol? Dobre. Ideme na to teda. Tu máš knihu hostí a tréning na paže. Úmrtný list. Keby náhodou to na teba volá čo panne, takže si zodpovedný za seba. Ja som nesvoj právny. Tam musíš zákonného zástupcu dopísať. Co to tady máme? Peter Lackovič, checkvirus.cz, bezkofeínová pumpa M, Christopher Staff. Ozaj cebamová pumpa? Ukáž. Pofola. Grznára nahatého. Výpek z Grznára, ochucený. Checkvirus.cz, zľavový kód, ideme hore, baby. Stano je tzv. Powerlifter, lomeno fazulový prívarek. No a dneska si dáme drepíky a potom si dáme nejaký sladký doťuk v podobe predkopov a podobné. Všetko, čo sa tu dá využiť, tak to túto Stankovi naložíme a ukážeme, jak sa cvičí v dedzinskej posilke, kde som ja vyrastal. Keby nemáš 2,30 meter, Čo mám robiť? ťa moc ťahali za uši. Takže ľudia, on nedrepuje, ale má drepovacie boty za 1 000 000 €. A viete prečo? Lebo tu bola kríža na drepo. A kvôli tomu, aby som vedel ísť hlbšie, lebo moje stehno je asi takéto dlhé. A keď idem dole, volá sa to, že barming. A vlastne ty, keď ideš dole, tak v určitom momente je ten hamstring naplno natiahnutý, už to nezvládne a stáhne ty panu jak keby k sebe. Vidíš to, že to spraví taký... Isto chceš len tverkovať. David Kajuch. Som si nevedel umyť ruky v umývadle, nevedel som sa zehnúť takto k umývadlu. Sem tam, keď už cvičím častejšie drepy, tak cítim chrbát. Takže teraz chodím homožské drepy. Čo spravia lifterské ty? Že ty zvýši petu a tým pádom ty ideš do väčšej flexie kolena. Ježiš, tak teraz som jak nejaký Kajuch alebo také, vieš? Že úplne, ja proste drepujem, stavím potúpič, zamknem to v tom low bari a idem dole a idem hore, to je celé a nadýchnem sa. Ale jednoducho, keď máte s týmto problém, alebo máte problém s hĺbku, tak si kúpite lifterské boty alebo si dajte kotúče pod pety. A vlastne vieš ísť hlbšie, že ten badwing sa dostaví až trošku neskôr. Tak si ideš zadrepovať. A zase ma budú boleť kríže. Keď chceš, môžeš povedať veľaké múdrosti powerlifterské, ale... Žiadne múdrosti nejsú, musíš žrať babybele, veľa srad pred tréningom a kupovať si pumpu z Vejny Galaxy Shop. Kúpite sa Zeman tú osu. Však, ale nemôžem za to, že ťa ťahali. Keď chytí sračka, tak chytí. No čo je na to? Keď chytí sračka, tak chytí, tak to jebať na to. Čo som to chcel povedať? No. Veď musíš sa potáť, čo sa vám postavíš. Musíš robiť rovinu. A iba sa akej postaviť tu týču. Presne tak. Troška na to tu zaštrngá. Hop. A hore. A je ono. A je ono. Asi ďalšie video po tomto. Budeme mať pekné videjko o drep, mŕtvitách, bench press, čo poviem riešiť s fyzioterapeutom, ktorý je tak trošku gymret. Víš to gymret, to je také debilné slovo. Jakub Benžel, slovník, anglický slov. Ešte by som mohol povedať, že baby spinach. A neviem už. Ale jednoducho teraz bude videjko o tom, že ty máš cvičiť, alebo teda musíš cvičiť drep, bench, mŕtvitách. Toto je jediné video o drepe, ktoré potrebuješ vidieť. Nemusíš, ale môžeš, lebo je to dobré. Áno. Takže tí drepy sú dobré. Na stred tela, povedz, keď máš pupendo, ukáž. Nemôžem. Dobre. Zakázané to byť zakázané video. Zlepší ti to určité stred tela, je to dobrý cvik na nohy a tak dál a dál. Ale hlavne najviac robené cviky. A to ich nevie, tak je kokot. Ale na druhej strane, dávať si to takú zbytočnú záťaž na kríže, vieš? Keď je tvoj cieľ čisto muscle building, zase, nevieš to slovo, tak môžeš si dať multipresové drepy a tie budú asi... Ukáž mi prosím jak sa dávajú kolenačky. Medvedík chlpatý. Medvedík čistotný, ale toto A7 už sa mi to dalo, to sú súťažne schválené. To 40 čisto, 30 to stalo, tí návleky. Drahšie môj opasek, aj ten mám súťažný, ale dosť to pomáha. Ja mám to Everlast, vždy posledný. Family friendly. Family friendly? Maroš Molnár extrémne premeny. Dneska tu schudnem 45 kg na tomto videu. Opasek by som si mohol dať, lebo kríže mi umrú. A za to si to ja dám bez opasku, 140. Než ja som to ešte nevidel v inakších trenkách, než ty to, ne. Kamoško, tuto musí byť, víš čo? Chod do piče. Nebudeš ukázať moju spocenú, čo chodíš. Už máš čárečku? Nemôžeš to tam dať, ja ťažké dvíhať.
Dneska iba 185 RP 7. Čo to znamená RP? Máš 10, máš vlastne To najviac. Čo dáš najviac svoju maximálku a tie RPčka máš vždy niečo v rezerve. A ináč, pôvodne to bolo, že 20? To možno aj nevíš. Neviem, čo to bolo. Pôvodná tá ona bola 20, a ľuďom to bolo strašne zložité na prepočet, tak to dali na 10. No, však aj teraz to bolo zložité. Kamarát mi to vysvetlil, ak sa to počítal, lebo som chodil freestyleové tréningy, depresívne. Teraz chodí s utrpaným americkým plánom. Áno, nebudem hovoriť, od koho mám. Je to drahý plán, ale mám ho zadarmo. No. A mám ho asi polka Trnavy. Kúpil si ho jeden človek a používajú. Všetkým to dal, lebo sa to dá prepočítať na každého osobne. Vlastne Čávo v Amerike, taký jeden známejší powerlifter, robí plány, to je tak všade na Slovensku. Má jedné Excelové tabulky, kde len zadáš nejakú váhu, výšku, čo, kto pracuje, aký má ten výdaj a vydržíš podobné údaje. Vlastne takisto sú aj tieto powerliftingové plány. Si väčší jak ten boiler. 120 kg, 120 kg, to sa len tak nabere. Takzvané návlek. Chcel som povedať niekoho meno takého influencera, ale nemôžem si to tu dovoliť povedať na tomto kanále. Presne tak, my sme Family friendly, nekonfliktní. Poď mi natočiť do net. Vypal som si hudbu. 140, kýra je na zemi položená. Nie, že drpneš do ťapu, to je skrabúva. Bez pásku, jo? Grznárové videa na začiatku, keď začínal. Jak to hovoril, že 200 drepne s prstom v nose, či jak to bolo, 300? To... Keď tak ma vezeš na pohotovosť, vieš čo trvá na noha? Nemám okuláre. Dávaj. Poď. Pekná. Nevadí, poď. Dávaj. Na to, že to je o 20 čísel nižšie, ak ty máš výšku, lebo ty si takto vysoký, jak ten strop do piči. Cvičím drepy 3-krát do roka. Tak ale to zmeníme. To sa zmení týmto videom. Cvičiť častejšie. Pôjdeme na súťaž majiť. Jakú? Kulturistickú? Ja pôjdem Ja pôjdem na kulturistickú s tým bruchom, čo ho mám. No, ja môžem ísť tak tatko fitness. Ty môžeš ísť do tých oných, že... Postihnutý nejaký tam je, ale... Fyzikálny disciple. No, jasne. Dobre, ideme ďalej, pustíme si Sherry Lady. Toto neviem, kedy kokot sú stržov, ale... Stano zvolil nesprávne dievčatko. Hovorí, že sa nevejde. Ale musí sa vejsť. Svadba bola drahá. 22. Veľa hodín, zajtra do roboty. Taký bežný štvrtek, no. Prší venku, depresíra a drepíky. Počkať na týče. A jebať na 5 chvíci sa načia chvíci. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. A potom 6. hriech, 36 eurový nákup. Čo ti poviem? Jak ti vychádza diet? Myš moc, ale... Ako sa stravujem? Prostý som. Ja sa vyzlekať nebudem. Lezo by mi povedal, že som tlsté prasa, ale Lezo je sexy moc. Máme 160, keď chyci sračka chyci, no čo je, na... Treba opasek, máš opasek? Žiaľ, či ti nebude veľký, vieš, ja mám moment. Tam som bachratý celkom, ale... A mikinu, keď si dáš? Podľa mňa to nedá, ale... Depresia? Sránie sa ma chytá ozaj. To je druhá. Babka si nedovolí asi. Keď dojdete náhodu sem do posilky, tak nechoďte srať, lebo babka vám to spočíta, už sem nikde nepôjdete. A keď oserete hajzel... Pravčil v Žiline v Extreme Parku. Hen tam. Parku z Rú. Treba ešte dať červenú Malborku a bielý Monster. Embrace the bielý Monster. Keď chyci sračka, chyci. Nemôžem to už vyprávať tento. To by tak malo byť. To by tak malo byť, že? Tak daj úcerák tam daj ešte. A nejakú hudbu chceš? Heslo. Budaj bice treslo. To je, jak si spravil? Že dneska vám ukážem, čo je v Trakovicách v posilke. Máte tu jeden roller, kladku, ďalšiu kladku, nejaké tie veci, som ja. Ale máme tu aj takéto veci. Pardon, kto? Chceš? To je dobré, ja... Kotič? Ja nechcem. Tak dám si, ďakujem. Ja za trochu dojdem, môžete... Dobre, a najväčšia motivácia, moja babka. Tento kotič dostaneš, keď dáš. Kop jednoty. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your f***ing cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. Vyhral si zaslúženú odmenu. Kotič od babky. Podľa mňa babka chcela, aby som s ním dal aspoň 5. No už. Čechvírus on vás podvádza s kop Nie jednoty. to po záruke, a však čo keď chyci sračka, chyci. Rozleje sa káva,
nestihol si vlak. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole. Toto si dám celé bez hudby. PR-ko s tým mám 12, teraz s tým dám 5. Môžete čakať 12 krát za rok chorý, ale necvičíte ten cvik. Dneska mal dosť lobr. Teraz tam dáš ten prestik toho zlobra. On išiel na tanečnú. Ale možno išiel na tanečnú ze sestru. A možno išiel on na tanečnú, ne? Ze sestru, sestra išla si. Za šajbidora. Chyť si stračka, chyť si, no čo? Mi CheckVirus zruší spoluprácu za to, čo som tu predviedol. Prezutý. Myšlienka tohto videa bude, že aj keď sa ti nechce, alebo si slabý jak sračka, väčšinou to býva na nohy, že sa ti nechce ísť cvičiť, tak je dôležité tam dojsť a to ti buduje tú disciplínu, je tak? Disciplínu? 6. hry. Ja disciplína to moc nemá dovoleného. Alebo keď pribereš a povieš, že powerliftuješ, lebo si pribral a nechceš si to priznať. Babka si donesla kotič. Babka mi donesla kotič. Ja keď som začínal, za každým sa mi nechcelo ísť cvičiť skoro, takže veľmi málo z toho budeš namotivovaný ísť cvičiť, teda aspoň ja som to tak mal. A je dôležité tam dojsť, že nechce sa mi, ale idem tam a už keď si tam, tak dostaneš ze seba aspoň. Ja chcem takto pekné poučné vyprávať. Tento mi to skazí, oprdzené trenky ze škrkátkom. Povedz niečo motivačné pekné. Ty si schudol. Schudol som, ale tak čil som naspäť na tom, kde som bol, tak samozrejme není to, čo to bolo. Áno, už si pevnejší, že pozri na tie lítka z tú pandu. Tá disciplína je inačá, keď si sám, keď nemáš nikoho. Začne nejaký vzťah, tak je to také, že si v tej moc komfortnej zóne, ale keď začneš cvičiť a už potom máš nejakú frajerku alebo ženu, napríklad aj ty, riešiš iné veci, menej trtka 20 cvičiť. Tam veľa najebal to, však to je pre mňa, ja som 3-4 roky aj iba drepujem. Nesedí mi to, ja iba drepí, to je na mňa. Je dobré nemať peniaze, mať ten študentský život, lebo nemáš si čo vyberať, ale ak sa dostaneš k tomu, máš ten komfort a objavuješ ten komfort, a nakoniec tá disciplína opadne. A už to nie je nejaké futbal, bicykel, pičoviny. A frajerka to láka, furt poďme, dajme si toto, vieš, lebo však ženy ľúba jesť, väčšina. A potom to tak dopadá, že vypadá to. Však daj si, budeš môj macko, ne? 6. hriech si vypadá. Furt to spomínal, lebo včera som si dal 6. hriech. Hnusný majonézový hamburger. 6. hriech, oni robia taký, že ti tam drbnú vás majonézy jak masa. Zadrbaný si z toho extrémne. A predtým natočiť do videa, že ako sa stravujem, aby som schudol 22 kg. Však o tom sa ešte pobavíme, nebudeme tu moc vykecávať. Že ty musíš mať ten cieľ a to presvedčenie tak silné, že jednoducho si to nedáš. Je fajn mať takú tú, že taký ten balans, povedzme, že tých 80-20, ale nespadnúť do toho. Jak sa to stalo? No, lebo potom sa ti vyplaví moc estrogénu a máš ovisnuté cecky. Ale keď už máš niekoho, s kým sa cítiš dobre, tak prestaneš na to kúkať, lebo konečne sa cítiš dobre po tej dlhej dobe, čo sa nikdy necítil dobre. Stane sa to, že už prestaneš robiť tie aktivity, čo si robila. Dopadá to tak, že to si všimneš na rodičoch, na všetkých. Ja by som to tak uzavrel, že CheckVirus ideme hore, baby, 6%. 5 či aká 7, jak Kia, záruka. Dobre, dáme si tu maxko, čo sa tu môže naložiť, skoro. Pekné, excentričku, pomalú fázu s nádychom. Dávaj, hop. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Ja síce necvičím toto pravidelné, lebo však nechodím sem cvičiť, ale zdvihnem tu zase vádzak on a on zdvihne vádzak ja na drepy. Toto sú tie veci. Hej, lebo ty sa zameráš na inšie, ja si radšej dám ty drep. Ale nie, to je dobré, lebo vieš, že mal by zase Davidka. Nie, ale zober si, že ty keď stále meníš nejaký tréning, že každý druhý týždeň alebo čo, dávaš si nové cviky, tak neurobíš nikdy progres na nich. Presne, lebo ty nedokážeš dať to maximálne úsilie, to mechanické napätie do toho svalu, ale ty sa najprv učíš techniku, jak to spraviť dobre, jak sa do toho pekne posadiť a to ti spraví strašne veľa na váhe. Zase máš, myslíš si, že strašne progresuješ. Ďalšia vec, keď meníš cvik, tak áno, máš možno svalovicu, lebo vždy keď cvičíš niečo nové, tak máš svalovicu. Napríklad keď si v živote necvičil jogu a pôjdeš si dať jogu, tak budeš mať z toho svalovicu. Bol som na jogu ináč 2 roky v škole. Víš, kredity zadarmo, no. A to by stačilo, Kajuchovek. Ja som teraz trénoval jednu babu a
Je to tak. A ona mi hovorí, že ju nebaví stále cvičiť tie isté cviky a takto. Toto je úplne, to mi hovorí moja žena občas a potom to tak dopadá. Že no, ja by som chvíľu chcela byť, ja neviem, že mesiac v posilke a potom by som začala chodiť, ja neviem, na turistiku a tak a stále robiť niečo iné. Lenže to máš, jak keby studuješ právo a začneš medicínu na druhý mesiac, to jednoducho nebudeš ničom nikdy dobrý. To je, keď zrobíš 10 vecí zároveň a chceš všetko vedieť, byť hlava sveta, to sa nedá. A strašne dneska mudrujeme, že? Nevadí. No čo, keď si chyci sračka, tak chyci, čo je na to. Koľkokrát I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Ideme hore, baby. Na to, že sú to Trakovice, čo som si myslel, že to je v Poľsku niekde, tak celkom dobrá posílka. Je? Akože sú tu také robíte trošku potúčené, nejaké také divné, ale strojovo a takto, toto keby mal na dedine, keď som mal 14 rokov, hral som futbal, tak by som bol Ronny Coleman mladý vtedy. Nemáme niečo. Neočul som, babka. Nie! Si vyčupanec. Som vyčupanec. Keby ju niekto nepozná, toto je Helenka. Trojská Helena, kde sa išla piť troja s Gréckom. Ja som nemocnica. Á, nemocnica seriálne, dobre. Natáhol som si na čo na listku. Oliva, ne. Ideme hore, babe. A domov. Môžeš mať v playliste pesničku ze Šrka? No. Však to je paráda. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. Tomoja, pozdrav. Aby sa nebal, lebo ja nečakal sa, že som hlučná, ale ja som krik robím, ja som nevýzla ja. To pôjde. Ona má na sluchátku, ona No neočuje. ja mám kričím. Slabo očuje. Aj slabo očujem, že to robím krik. Teraz si môžete všimnúť, nech sa začala opeknúvať, keď si chcela, že ju natáča. Garaga z oného zlovka. Ja čo robím? To som videla, ze zahraničia dávajú a oni tam tí papule a oni to smažili. No však to v riku nemôže... Papule. Však riku, to nemôže byť zlé. Oprobovala som to a mne to chutí strašné. Banánky vysmažané. No, a ktoré sú ešte také zdravšie na parádu. Banány obsahujú minerály, vieš? Draslík. No. To je dobré, no. Drevený. No nič. Toto, čo ste mohli vidieť, tak babka síce kričala, ale bola veľmi milá na nás. A to len preto, že sme jej dali to Rafaelo. To bol úplatek pre Chárona, to je ten, čo ta prevezol v starovekom Grécku cez tú rieku Styx pod Svety. To preto si dávali do huby tú mincu, či na oči. Gréci, tak to musíš ju tam musíš volať čo donést. Si vám ukážem, jak sa kradne auto. Odezda flašky, čo je v akcii, to kúpime. Wow, chceš Prime? Teraz keď zatrasem, to možno aj padne. Možno aj začne pípať, ne? Počúvaj, moja žena by tu kvôli tomuto Styčovi nehala onú výplatu. tam peniaze. Ideme hrať. Že Ja dneska to ťažký hazard. Ja tam dám jeden pokus, kde sa to hádže, ty korun. Teda žene vybrať. Manželku. Aha, ale hráš a bička. Ale už máš, plyne ti limit. Vyberaj, poď. Poď vyhraj to tej žene. Bo nebude večera. To asi netočáhne, mám taký pocit. Čo si vybral? To je taký odrb, toto chlapci moji. Ešte máš hru, či iba jednu? Koľko si tam dal? Pojebalo ťa to. Najlepšia sekcia v Tesku. Ale dráži do piče, stálo to 99 centov, kurva, čo ten Čo to mení mamut? Jebem. Ale mamutí to je najlepšie. Bio? Bio, najlepšie. Toto je bio, Ázia, India, všetko. Na tvojej recepcii Vegan. čínčinárske, čo máš, tak ti odporúčam toto. Ramen, aj údon majú a strašne dobré to. Má to iba 200 kalórií, celé balenie. Toto si musíš spraviť, majú aj zabalené a tu
Kapči toto, uvaríš ve hrnci a máš normálne sú také tlsté, také porádne. Ja som robil recepty. A týto si sír varil, lebo tieto si kúpujeme my s frajerku. Ukáž, daj sem, nie, týto som si nerobil, ale... Dobre, a to je €20, ale zase máš... Však to je nič, v Ázia shope to je za €50. Toto si nikdy nekupujte. Najlepšie veci sú po záruke. Najlepšie veci sú po záruke, ale jak to je na TikToku ten trend, nikdy nekupujte spracované jedlo. Ale keď sa ti nechce, tak si to zebereš, tak čo budeš? A si zeber, že to má že 129 kalórií, 20 gramov bielkovín, to sú z vide. To je dobré. Ja si to kupujem. Ináč ja som si raz kúpil v Lidli toto. A skoro som sa dovracal, to smrdzelo jak mŕtvá svína. Keď to upečeš trúbe, tak je to popiči. A potom to roztrháš na vlákna a dáš tomu ranolčeky nejaké, tak to je moc dobré. Ja to berem tež. Toto je pre moju manželku. Proteínové Baby Bell sú najviac. Nevedz, na čo majú pýtať za tie olomovské. V jednote veria €60 a doteraz stali €40. Počúvaj, brejky, jak sám Šulek. Sám Šulek brejky. Ale oni majú sám Šulekové mlieko. Sám Šuleka si mal dneska, on je zarezaného. Najlepší, to je... Tigre za 79 centov. Tigre hnusný. Jediné bielý monster, toto nie. Ja berem si jeden a jeden... Jeden frajerka. A jeden bielý frajerka, no, kávovar som kúpil čisto, ja nepijem kávu. Iba v robote, lebo zadarmo. Ja som si kúpoval presne túto nitranskému salámu. Na strednú som chodil presne do tohto Teska, lebo som chodil na Energo. Plnotučnú, sklenenú. Keď som chodil do školy, stála 19 centov. Tu stojí 49. Kristus Boh. Starý. Keď chcem potešiť svoju ženu a nemám mekač po ceste, tak Monte a ľadový čaj, všela voľba. Ale keď bude hladná, tak mi vynadá. Bol celodenný príjem energie, keď som pracoval na stavbe v Čachticách. Ale jak si sa vyrysúval? Vtedy som sa vyrysoval tak, že som jedol manérky a toto som pil. A zdvíhal som ťažké preklady pičovi, zárubne. Ale Crazy Wolf je aj tak lepší. Besný pes Kauflandu. To je náš najlepší sirup asi, čo môže byť. To som ešte nemal. Si ani nikdy sankuť. To sú najlepšie sirupy. Mám strašne drahé, aj keď je v zlave. Normálne stojí 7,30. Kokos, ale asi zeberiem potečím frajerku, ona jej to chutilo. Velice nadávala na to, ale chutilo jej to minulo, tak to kúpim nejaký klub doma, keďže dneska zase neskoro dojem domov. Nás ideš neskoro, vidíš, že si bol s TikTokerom. TikToker Henry? Nie. Čo? Ťoktik Henry, ešte ma sleduje. Ťoktiker Henry ma sleduje, chlapci. Pozeraj. Dobrý večer, ťoktikeri, moji drahí milí. A chceš byť? Ja som myslel, že toto je tvoja slabosť. Maltezáky. Maltezáky, ne. Poznám, ale toto je najlepšie. Konkrétne odroda Mozart. Mozart to je veci. Toto bol môj bulk. Chlapci, tam je, že toto má že 300 gramov. Na 100 gramov to má 523 kalórií, čo nám vychádza nejakých 1566 kalórií. Takže jedlo do bulku môže jedlo do bulku a zeber si, že by si to zajebal do 3 tvarov. Tu má sacharidy a bielkoviny, sám Šulek dieta. Tomu ver a zapil to s oným. S mlékom, ty kokot 2 litrovým. Chocolate milk. Je 40 €, áno. No som zvedavý na Club Card. 20. Dobre, toto bol taký raw vlogík, family friendly, jak sa hovorí. Áno. Keď vás to bude baviť, tak vás to bude baviť, koho to nebaví, tak nech to nepozerá. Nejde preč. Presne. Chcem teraz viacej trošku natáčať si aké takéto vlogy, ale aj také trošku profesionálnejšie videá. Nech je contentík, nech sa trošku v tom nájdem. Ďakujeme, že ste pozerali toto video. Dajte like, subscribe. Aby si mohol kúpiť konečne normálne auto, nejakú Audinu. Stanov depresívny Instagram vám dám do popisu. Aj TikTok. Alebo však ten link, čo mám na účte, ten Linktree. Napríklad, že môžete si prekliknúť. Linktree, vidíš, že on má Linktree. Ja som biznismen, ale ja som umretý influencer. Ja som ani nebol influencer. To iba trendy vystrelili a celé to padlo dole. Ale rozbieham YouTube, takže máte tam odkaz na YouTube. Áno. 2024 ideme do Egypta za Ďom Horňákom? Ne, Ado ide 2027, my pôjdeme tento rok. Keď nám zarobí... Dňové nám dojdú a potom áno, vráca nám za nového priznania. Do Egypta. Točiť cvičení s oným faraónom. Tak, pekný den, cecky ven. Dobre. Let's mi car. Dobre. Čau. Tu máš ten mikrofón. On tu nehal drahý mikrofón a... Ja som nehal drahý mikrofón v aute. Dovidenia. Dovidenia ešte. Papa, čau. Dovidenia. Ahoj. Tešilo ma. Čau. Čau.